chcete vedieť a vidieť to najzaujímavejšie zo showbiznisu, ste tu správne. Vitajte pri sledovaní Smotánky. Nedeľný prenos Let's Dance, kde Tina oslávila 40-ku, prišla aj Jasmina s manželom Rytmusom. Vypočujte si, o čom debatovali, keď sa stretli s Adelou a Peťou Polnišovou. V roku 2002 Mariana Ďurianová moderovala Slávika, mala oblečené šaty od Fera Mikloška a po 22 rokoch si nielen na to takto zaspomínal. Michal Hudák je opäť zaľúbený, s novou priateľkou Lenkou sme ho stretli v divadle, kam sa prišla pozrieť aj Iveta Malachovská s manželom. A zo zaujímavých osobností rozhodne neboli sa. V sobotu večer, keď do Prahy priletel americký ex-prezident Bill Clinton, sa vdova po jeho priateľovi Václavovi Havlovi Dagmar vybrala do Rudolfína. A nečakane sa tam objavil aj Jirko Bartoška. S jedinečným a nenapodobiteľným pohľadom do sveta nášho showbiznisu sme tu opäť o týždeň. Dovidenia v sobotu večer.